Keď sa takto rozprávame o nedeli ako o dni, tak pre mnohých ľudí, ako možno aj pre nás, dúfam, že tá prvá myšlienka, ktorá nám príde na myseľ, je zbor alebo spoločenstvo. Slovo Božie, bohoslužby, ktorých sa zúčastňujeme. Ale pre mnohých ľudí nedeľa je deň, kedy myšlienka prvá, ktorá príde na myseľ, je nedeľný obed. Veľa jedla, zväčša je to tak, že až príveľa jedla, oveľa viacej ako čo môžeme aj zjesť, ale tak sa to robilo, tak to robíme. A obyčajne teda sa ten nedeľný obed ráta ako taký najbohatší, čo sa týka jedla, ale sú potom aj ďalšie také príležitosti, kedy sa stretávame pri jedle, kedy sa stretávame za stolom a na takýto spôsob budujeme vzťahy, alebo sa rozprávame, či už s niekým, koho prvýkrát stretávame, alebo niekoho, koho už dlho rokov poznáme. Je niečo v tom také intimné, niečo také osobitné, keď sa spolu stretneme pri stole. To, čo vidíme aj slovo Božie, že na mnohých miestach hovorí o jedle, hovorí ako o niečom, čo používa ako obraz, ako symbol, teda hovorí o chlebe a predstavuje to symbol alebo obraz slova Božieho v tom zmysle, že tak ako potrebujeme jesť chlieb každý deň, tak potrebujeme, alebo teda telesný pokrm, tak potrebujeme aj duchovný pokrm každý deň jesť a ten duchovný pokrm to je slovo Božie. A my prijímame tieto slova a dúfam, že ich vážne aj berieme, že si uvedomujeme, že slovo Božie nie je len obyčajná kniha, ktorú kedysi dávno niekto napísal, ktoré nemá nič spoločné s nami, ale že slovo Božie, že Biblia je presne tak, ako meno hovorí slovo Božie a že je to vzácne slovo aj pre nás dnes. Pri Ježišovi taktiež čítame, že hovoril o jedle. Rozprával o ňom v podobenstva, hovoril o večeri, alebo dokonca aj sám seba predstavil ako chlieb. Hovoril o kráľovstve nebeskom a prirovnával ich k večeri. Rozprával teda o viacerých veciach, ktoré sú spojené s jedlom. A o tom by som chcel, aby sme sa trošku bližšie pozreli, ktorý je vlastne aj zmysel tých všetkých slov, ktoré tam nachádzame. A celá tá myšlienka vlastne, ktorá stojí za týmto, že keď čítame o tom, že Pán Ježiš najčastejšie seba nazýval synom človeka. Veľakrát hovoril o sebe v tretej osobe a hovoril syn človeka, urobil to, alebo prišiel a tak ďalej. A práve táto veta, že syn človeka prišiel, môžeme na tri spôsoby dokončiť túto vetu, podľa toho, ako to nachádzame na viacerých miestach zapísané. A tak napríklad u Lukáša v 19. kapitole nachádzame, že Pán Ježiš, že túto vetu dokončuje, že syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo zahynulo. Alebo potom u Marka nachádzame v 10. kapitole 45. verš, že hovorí, lebo syn človeka neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby sám slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Krásne slova, krásne výpovede, ktoré nám dávajú nádej, že Pán Ježiš, ktorý je syn človeka, prišiel, aby dal svoj život za nás a aby nás hľadal, ktorí sme stratení. A kto je stratený? Každý jeden z nás. A dokonca nie len, že stratený, ale mŕtvy. Mŕtvy v hriechu a Pán Ježiš prichádza, aby zachránil každého toho, ktorý bol zahynul. Každý ten teda, ako hovorí tam, že hľadať a spasiť, čo zahynulo. Ale aj, aby dal sám svoj život
ako výkupné za mnohých. Ale máme ešte jednu výpoveď, ktorá sa začína s tými slovami Syn človeka prišiel. A to nachádzame u Lukáša v 7. kapitole, 34. verš. A tam čítame, že Syn človeka prišiel, je a pije a hovoríte o ňom pažravec a pijan, priateľ mýtnikov a hriešnikov. To bolo v kontexte povedané, v kontexte Jána Krstiteľa, ktorý im bol veľmi čudný, farizejom, ktorí tieto slova vyslovili, teda pred tým, ako Ježiš tieto slova vyslovil. A nazývali Ježiša presne týmito slovami, že bol pažravec a pijan. A na druhej strane Jána Krstiteľa nazývali, že bol posadnutý nečistým duchom. Lebo on postil relatívne veľa, nejedol tak veľa, alebo nejedol vlastne na taký spôsob, ako to Ježiš robil, nepil vôbec z alkoholu, lebo to vidíme podľa toho, že mal sľub ten nazirejský. A tu vidíme vlastne, že Ježiš im ukazuje, že vy neviete, o čom hovoríte. A práve o tejto veci by som chcel, aby sme si pozreli, čo to vlastne znamená, že Pán Ježiš prišiel, teda Syn človeka prišiel. A čo to pre nás znamená, že on jedol a že pil? Na prvý pohľad úplne bezvýznamná otázka, na čo to potrebujeme vedieť, že Ježiš jedol a pil. Pretože na prvý pohľad nám prezrádza jednu veľmi dôležitú vec o Ježišovi. Že bol človek. On bol Boh, ktorý zostúpil na túto zem, ale bol aj Boh. Za anielov, ktorí sa zjavujú, o ktorých čítame v písme, nečítame, že by jedli. Lebo nemali potrebu jesť. Ale Pán Ježiš nebol aniel. On bol Boh, ktorý zostúpil, stal sa človekom a mal tie isté fyzické potreby, ktoré máme aj my. Potreboval jesť, potreboval piť, potreboval spať, išiel na potrebu. Mal všetky tie isté, robil veci, ako čo aj my máme. Mal dokonca, nám slovo Božie hovorí, že mal tie isté pokušenia, aké máme aj my. Ale jeden rozdiel bol medzi Ježišom aj medzi nami, v tom, že on nepodľahol. Ale aby som sa vrátil k tejto otázke, že na čo je vôbec dôležitá táto poznámka k tomu, čo Ježiš robí? Ako som povedal, kontext tohto verša nám hovorí o tom, že Ján Krstiteľ, ktorý začal svoju službu trošku skôr ako Ježiš, a on bol ten, ktorý bol predchodca Ježiša, aj on bol ten, ktorý hlásal, ktorý bol posol, ktorý v púšti hovoril, pripravte cestu Pánovi. On bol ten, ktorý ľudí pozýval na pokánie, ale svojim správaním, tým, ako žil, čo jedol, mnohým z tých farizejov jednoducho nezodpovedal. Nepáčil sa im. A preto čítame, že ho nazvali, že je posadnutý zlým duchom. Keď sa pozrieme, že čo on jedol, nejedol chlieb, nepil víno, čítame, ale jedol kobylky. Jedol med, ktorý našiel v púšti, v ktorej žil. Myslím si, že dôvod, prečo aj títo farizeji mali problém s Jánom Krstiteľom, vychádzalo aj z toho, že ho dožívali, ako keby im bol konkurencia. Podobne, ako to robili aj s Ježišom. Ako to myslím? No, keď sa pozrieme do písma, tak čítame, že len jeden jediný deň Boh prikázal izraelskému ľudu, že by postili, že by nejedli. A keď sa pozrieme do toho podobenstva, alebo teda príbehu, ktorý Pán Ježiš spomínal o publikánovi a farizejovi, ktorí prišli do chrámu a ktorí sa modlili,
Tam nám ten farizej prezrádza, ako sa chváli pred Bohom. Bože, vidíš, čo všetko ja robím? Postím sa dvakrát do týždňa. Aký som ja dobrý? Ty si povedal raz do roka a ja sa postím dvakrát do týždňa. Namiesto raz do roka máme 52 týždňov v roku, 104 krát sa ja postím, Bože. Ja som 100 krát lepší, ako čo si ty povedal v svojom slove. No nezaslúžim si nejaký potlesk. To bolo za týmito slovami tento farizej, ktoré hovoril. A potom vidia Jána Krstiteľa, ktorý ešte menej jedol ako oni. A toto zrazu sa im stalo ako keby trn v oku. Ale potom išli ďalej a videli Ježiša, ktorý sa stretával s ľuďmi, a to je práve to, ten zmysel aj toho, čo chcem aj dnes, ale aj v následovných niekoľkých našich bohoslužbách, aby sme si všimli, je, že Pán Ježiš jedna od najvýznamnejších vecí, čo robí. Samozrejme, v tej svojej službe on veľa vecí činil. On uzdravoval chorých, dokonca kriesil mŕtvych, vyháňal nečistých duchov. A to sa častokrát spomína ako veľké veci, ktoré robil. Dokonca kázal, máme zapísanú kázeň na vrchu. Matúš 5., 6., 7. kapitola. A všetci hovoríme, toto boli veľké veci, ktoré urobil. A priznám sa, že ani ja som si sám neuvedomil, nevšimol túto vec. V tomto verši, ktoré sme prečítali u Lukáša, vidíme ešte jednu veľmi veľkú vec, ktorú Pán Ježiš robil. Jedol a pil. No aká je to veľká vec, keď všetci to robíme. Aj jeme, aj pijeme. Ale otázka je, s kým Pán Ježiš jedol a pil. Keby sme ďalej pokračovali v čítaní, tak by sme čítali následovné slova. Jeden z farizejov ho pozval k stolu. Vošiel teda do farizejovho domu a sadol si. Ježiš jedol a pil a toto bol spôsob, na ktorý on trávil čas s ľuďmi. Pri jedle, za stolom. A na takýto spôsob sa spoznával s ľuďmi, ako inak by nemohol. Taká jednoduchá vec, ktorú som si ani sám nevšímal, neuvedomoval, a toľko veľa príbehov máme, v ktorých Pán Ježiš nám je zapísaný, a to ako keby u Lukáša bolo obzvlášť takých veľa príbehov zapísaných, kde vidíme, že sedí a stoluje. Napríklad, že čítame, keď povolal Léviho, aby bol jeden z jeho učeníkov, čítame, že potom prišiel k nemu a stoloval s ním. Tuto v 7. kapitole tento verš, ktorý som čítal, je začiatok príbehu, kde Pán Ježiš sa nachádzal v dome Šimona farizeja. Alebo ďalej čítame o tom, že nebol len v dome niekoho, ale že bol v zástupe koľkých tisícov ľudí. Len mužov bolo 5000, čítame. Pán Ježiš aj s nimi jedol. Alebo potom navštívil Martu a Máriu a spolu aj s nimi jedol. A tak ďalej, a tak ďalej. Vidíme, že Ježiš nie len, že uzdravoval ľudí fyzicky, z fyzickej choroby, nie len, že išiel a kriesil mŕtvych, alebo že vyháňal nečistých duchov, alebo že robil takéto z nášho hľadiska veľké veci. Pán Ježiš venoval čas ľuďom, a dokonca aj takým ľuďom, ktorí boli vyhodení zo spoločnosti. Pán Ježiš stoloval aj s nimi. Na prvý pohľad vôbec nepovšimnutelná veta. Jed a pije. Ale to, čo farizejom začalo vadiť,
Že prečo reagovali na takýto spôsob, je, že na viacerých miestach nachádzame, keby on bol naozaj prorok, tak by vedel, aká sa ho to žena dotýka. Keby on naozaj bol prorok, on by nešiel na také miesta. Keby on naozaj bol od Boha, on by sa s takými ľuďmi nestýkal. A Pán Ježiš, ako keby si práve takých ľudí aj vyhľadával, lebo takí ľudia viacej vedeli, lepšie vedeli preukázať vďačnosť Pánovi Ježišovi. A to sa aj sám Pán Ježiš vyjadril. Nie chorí, teda nie zdraví, potrebujú lekára, ale chorí. Ten, ktorý si uvedomí, že potrebuje Božiu pomoc, keď ju aj dostane, tak bude do neba vďačný. Ale človek, ktorý je plný seba, ktorý sa nechce ani priznať, že môže mať problém, že môže mať hriech v jeho živote, keď mu je ponúknutá pomoc, záchrana, on povie, ja to nepotrebujem. Choď tam k tomu, môjmu susedovi, on je hriešný. Ja nepotrebujem. Ja som dobrý. Ja som nezhrešil. Tam choď, do toho domu, tam nájdeš hriešníkov. A keď Pán Ježiš sa schádzal s takýmito ľuďmi, namiesto toho, že by sa farizei radovali z toho, že ľudia sa obracali, ľudia sa odvracali od hriechu aj od zlých vecí, oni ho nazvali pažravcom a opilcom, priateľom mýtnikov a hriešnikov. Pri Zácheovi to budeme vidieť, kde tam čítame, že Pán Ježiš hovorí, že aby sa radovali, pretože tento, ktorý bol syn Abraháma, bol stratený a sa našiel. A namiesto toho, že by sa ľudia radovali, že človek, ktorý bol stratený, našiel cestu k Bohu, oni plánujú, ako aby ho zabili. Všetko to vychádzalo z toho, ako sme si to aj v predchádzajúcich týždňoch hovorili, najmä v tom adventnom období, že ľudia vôbec nechápali slovo Božia. Mali akési predstavy o tom, ako má vyzerať ten Mesiáš, ktorý prichádza. A oni očakávali veľké veci, že sa budú diať, že príde a že vyhrá nad všetkými nepriateľmi. Očakávali, že príde a že sa všetkým nepriateľom pomstí. Že všetkých Rímanov zabije. A nie, že bude ľudí, ktorí sú na okraji spoločnosti, takí, ktorí sú hodzakí, aby som použil to slovo, že sa s takými bude rozprávať. A nie len, že sa s nimi bude rozprávať, ale že s nimi bude tráviť čas, že bude s nimi stolovať. No kto to ešte videl? Aký sme my ľudia veľakrát cynickí? Každý z nás túžime po spoločnosti, túžime po spoločenstve, túžime po tom, aby sme mali niekoho, s kým môžeme tráviť čas. Potom, keď možno niekto aj príde za nami, ty len choď odo mňa preč. Alebo sme aj my sami zažili, že niekto si prosil pomoc a keď sme my ponúkli pomoc, povedal, od teba nič nechcem. Aké to smutné, že na takýto spôsob jeden od druhého zazeráme a takto sa dávame do podobných kategórií, ako to vidíme, že to robili farizei. A Pán Ježiš, on prišiel a čítame, že trávil s týmito ľuďmi čas. Stoloval s nimi. To nie je, že stojíme niekde na ulici a rozprávame sa, lebo sme sa stretli, išli sme do obchodu, alebo niekde, tak sme sa stretli, tak hodinu stojíme a rozprávame sa. Oveľa
intimnejšie stretnutie je vtedy, keď spolu sme za stolom a keď si delíme ten chlieb, ktorý jeme spolu. A Pán Ježiš znovu aj znovu toto robí. A on sám sa predstavuje ako chlieb, ktorý zostupuje z neba. A vyzýva, ako vtedajších ľudí, ktorí ho počúvali, ale aj nás dnes, aby sme verili v neho a budeme žiť. Aby sme ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby sme brali z neho a že by sme žili. Toto je výzva Pána Ježiša Krista. Ako to robil aj ľuďom, alebo teda ako vyzýval ľudí pred 2000 rokmi, vyzýva aj nás dnes. Syn Boží, ktorý, ako to je tiež tuto nazvaný Pán Ježiš, je starozmluvné označenie na toho, ktorý má prísť od Boha, ktorý vlastne aj pred Bohom prichádza, to Daniel má v svojej knihe také videnie, kde vidí syna človeka, ktorý prichádza pred odvekého dní, pred Boha a jemu bola odovzdaná všetká autorita, všetká moc nad národmi. Preto tá ich predstava bola, že on, keď príde, tak príde v sile, ten syn človeka, ten Mesiáš, príde v sile a on všetkých tých silných ešte viacej posilní a všetci tí, ktorí mu stoja na ceste, on ich jednoducho odstráni. Ale predstava, ktorú mali, nebola celkom správna. Lebo Pán Ježiš, on, keď prišiel, on prišiel na celkom inakší spôsob. On prišiel, aby všetkým tým, ktorí boli stratení, ktorí boli zahynuli, aby im ponúkol život. Aby im ponúkol vyslobodenie a východisko. A kto je ten, ktorý, koľko z ľudí sú stratení alebo zahynuli? Každý jeden z nás. To vidíme aj, že apoštol Pavel nám potvrdzuje, keď hovorí, že všetci sme zhrešili a stratili sme slávu Božiu. A potom ešte pokračuje a hovorí, že a mzda alebo odplata za hriech je smrť. To je to, čo sme si zaslúžili. To je to, čo nám stálo v ceste. Že to je to, čo sme mohli očakávať. A Pán Ježiš prišiel, aby povedal, ja vezmem tvoj trest na seba. A nie len, že vzal trest, ktorý nám mal pripadnúť na seba, ale nám preukazoval aj milosrdenstvo v tom, že bol taký citlivý k ľuďom, že trávil s nimi čas. Pomáhal im aj v ich telesných potrebách, áno, ale ten základ, prečo on prišiel, aby ich duchovné potreby naplnil. A tá najväčšia duchovná potreba človeka je, aby bol zachránený. Keď sa teda pozrieme na tieto slova, tak vidíme Pána Ježiša, ktorý sa nevyvýšoval nad ľudí, bez ohľadu, kto to bol, ale on išiel medzi ľudí. Mnohí kresťania majú takú predstavu, že vtedy, keď sa rozhodnem nasledovať Pána, ja potrebujem sa už viacej nikdy nerozprávať s ľuďmi, ktorí Boha nepoznajú. Mne to zrazu ako keby je ísť pod časti, že by som sa ja rozprával, že by som sa s nimi vôbec aj stretával. A ľahko sa môžeme odvolať aj na slovo Božie, na prvý žalm, ktorý hovorí, že je blahoslavený človek, ktorý nesedáva v kruhu posmešníkov, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. Asi povieme, evo, slovo Božie hovorí, že by som sa vyhýbal ľudí, ktorí v Boha neveria. Ale to je
tak zle pochopený oddiel slova Božieho. Prvý nám je Pán Ježiš príklad v tom. Keby to bolo tak, tak on by nikdy ani neprišiel na túto zem. Lebo každý človek, s ktorým sa on stretol, bol hriešný. S každým človekom, s ktorým spolu stoloval, bol hriešný. A predsa len ho vidíme, že bol tu na zemi. Pán Ježiš miloval človeka, miluje človeka. Preto prišiel na túto zem, aby hľadal a spasil, čo zahynulo, aby sa nedal obsluhovať, ale aby sám slúžil a aby dal svoj život ako výkupné za mnohých. Prišiel, aby aj s nami spolu stoloval. Aby aj nás pozval na stretnutie s ním. V istom zmysle, keď pristupujeme k večeri Pánovej, to je jeho stôl, to je jeho večera, u ktorej pristupujeme a my veríme, že on je taktiež prítomný medzi nami. My stolujeme s Pánom Ježišom Kristom, aj keď si možno to neuvedomujeme v tej chvíli. Aj cez ten chlieb, cez to víno, nám Pán pripomína svoju lásku. Ja verím, že tak ako aj učeníci, keď boli v tej poslednej noci s Ježišom a keď čítame, že spôsob, na ktorým on vysvetľoval aj ten chlieb, ktorý im podával, aj to víno, že oni nikdy viacej nejedli chleb aj víno na rovnaký spôsob ako predtým. Ale že si vždy znovu aj znovu pamätali na to, čo im Pán Ježiš povedal. Vždy, keď si odlomili chlieb, verím, že si spomenuli na zlomené Kristovo telo. Vždy vtedy, keď naliali víno, do pohára si spomenuli na preliatú Kristovu krv. Pán Ježiš nechce, aby bol niekto, kto bude vzdialený, kto nemá žiadny styk alebo dotyk s nami. Ale on chce, aby bol prítomný aj v našom živote. Jednu z mien, ktoré má Ježiš, je Immanuel, čo znamená Boh s nami. Toto nemôže sa naplniť, ak on bude ďaleko od nás. To sa môže naplniť len, ak on bude blízko nás. A preto Pán Ježiš aj prišiel, aby bol blízko nám. Aby nás našiel v tých okolnostiach, v ktorých sa nachádzame, že by prišiel k nám a že by nás z tých okolností vytiahol. Lebo my sami sa nevieme vytiahnuť. My sami nevieme seba oslobodiť, nevieme seba očistiť. Tak ako aj všetci títo ľudia, s ktorými sa Ježiš stretával, o ktorých budeme ešte hovoriť, oni nevedeli sebe pomôcť. Ale preto Pán Ježiš prišiel, aby aj v takom jednoduchom čine im preukázal svoju lásku. To nie, že ich zapľul a povedal, bež odo mňa, ty nečistý, ty špinavý, alebo už ktorékoľvek iné slovo by použil, ktoré farizei používali. Ale trávil spolu s nimi čas. Keď sa pozriem na dnešnú situáciu, ktorú máme v spoločnosti, v našich rodinách, v našich domácnostiach, to, čo môžeme vidieť, je, že nikto za nikoho nemá čas. Všetci sme toho vedomí, ale nechceme s tým nič robiť. Alebo nemáme odvahu, alebo nemáme silu, alebo ani sami nemáme čas, že by sme voľačo s tým urobili. Pán Ježiš nám v tomto dáva príklad, že je možné, keď chceme,
môžeme urobiť. Lebo pri všetkých veciach, ktoré robil Pán Ježiš, pri všetkých mestách, ktoré navštivoval, pri všetkých ľuďoch, ktorí chodili za ním, že by ho poprosili o pomoc, o nejaké uzdravenie alebo nejakú radu, on nezabúdal aj na jednotlivcov a jednoducho s nimi trávil čas spolu. Dnes máme mobilné telefóny, cez ktoré sa môžeme s kýmkoľvek, kedykoľvek počuť a rozprávať. A práve kvôli tomu veľakrát ľudia sa vyhýbajú osobnému stretnutiu. Toto je smutné. Smutné, že túžime po nejakej spoločnosti, túžime po niečom, ako hovorím všeobecne, ako spoločenstvo. Túžime po nejakom prijatí, túžime po kontakte s človekom a všetci sa nachádzame v takomto istom. Ale voľa, čo nám chýba, že by sme naozaj to aj urobili, že by sme vykročili. Obávam sa, že sa to neskončí dobre. Odpoveď na to môže byť veľmi jednoduchá. To je len choď a urob podobne ako Pán Ježiš Kristus. Aby som sa podelil a ja svoje jedlo spolu s niekým. Dokonca aj s tým, komu by som možno, kto mi ani neprišiel na myseľ doteraz. Aby som strávil čas spolu s takým človekom, ktorý je možno osamelý, tak ako som možno aj ja osamelý. A že by na tento spôsob sme jeden druhému preukázali Božiu lásku. Alebo aspoň jedna strana tej druhej, ak tú Božiu lásku nepozná. Ale nie len ľudia vôkol nás sú takí, obávam sa, že aj do cirkvi sa takéto veci sťahujú, kde sme tu, hovoríme, nazývame sa rodinou, ale veľakrát sme si jeden druhému veľmi ďaleko. A znovu je to taká výzva pre nás, aby sme niečo s tým aj urobili. Veľmi vzácna vec, ktorú robíme, aj ktorú si myslím, že nesmieme pretrhávať, to je aj spoločné obedy, ktoré mávame. Tam nejde o to jedlo. Veď naozaj si môžeme každý aj doma sami navariť, ale ide o to, že ten čas chcem stráviť v spoločnosti s druhými ľuďmi, s bratmi a so sestrami, ktorí sú možno rovnako osamelí ako ja. Alebo sú možno na tom ešte horšie ako ja. A ja môžem niekoho potešiť tým, že sme spolu, alebo niekto môže mňa potešiť tým, že sme spolu. V dobrých veciach, ktoré konáme, nesmieme to prestávať, ale potrebujeme to robiť viacej a častejšie. Samozrejme, veci, ktoré nie sú dobré, ktoré by nám škodili, s nimi to je už jasné, potrebujeme to pretrhnúť. Pán Ježiš dáva príklad, že aj keď celým zástupom sa vedel obracať, kde boli prítomné tisíce ľudí, a na druhej strane sa vedel stretnúť aj len s jedným človekom a s ním tráviť čas. Nech aj v tomto nám je Pán Ježiš príkladom, že by sme vedeli aj my sa nedať tomuto času, v ktorom žijeme, že by sme žili takým urýchleným životom, že nebudeme mať čas pre Boha, alebo že by sme nemali čas pre ľudí okolo nás. A aby sme vedeli aj v takomto čase, v ktorom žijeme, aby sme vedeli preukázať, alebo teda naplniť Boží zákon, ktorý hovorí, milovať budeš svojho Boha celou svojou bytosťou, ale taktiež
aby sme nezabúdali aj na druhé prikázanie, ktoré hovorí, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Nech Pán nám v tom pomáha, aby sme toto slovo vedeli naplňať aj v našom živote, aby sme vedeli podľa toho aj žiť. Aby sme v každej chvíli vedeli aj dávať, odovzdávať lásku Božiu, ale ju aj prijímať. Aby sme vedeli načúvať potrebám ľudí okolo nás a že by sme odpovedali nie podľa toho, ako si ja myslím, že by som mal odpovedať, ale podľa toho, ako tej osobe bude znamenať. Aby som to tak len pojasnil, že ak je niekto, ak potrebuje pohár vody, že by som mu ja sa nesnažil utískať niečo, že by zjedol, ale aby som počúval, keď hovorí, že je smedný, aby som mu podal pohár vody. A nie, ja si myslím, že ty si hladný, tak ja tebe chcem dať jesť. Aby sme vedeli počúvať jedni druhých a že by sme vedeli aj lepšie sa, ako, aj komunikovať medzi sebou, aby sme vedeli lepšie vyjadriť, čo je to, čo aj my sami potrebujeme. A veríme, že Boh vzbudí v niekom od nás, aby sme pomáhali jeden druhému. Aby Boh skrze nás naplnil potreby jedných druhých. Lebo v tom je cirkev. V tom je zmysel aj toho, že sa schádzame. Nie, že by sme boli cudzinci, ktorí sa občas stretnú a potom každý odíde na svoju stranu, ale aby sme tento kus cesty, ktorý sme tuto na zemi, ktorý žijeme, aby sme žili spolu. Aby sme kráčali spolu za Pánom. A vtedy, keď Pán bude s nami, hovorí nám apoštol Pavel, kto pôjde proti nám. Nech v tom nám Pán pomáha, aby sme nezabúdali na jeho slova a aby sme ich plnili. Koľkokoľvek nám On v tom umožňuje, aby sme podľa nich žili. Amen. Amen.